Držková z hlivy. Recept od babky. Od mojej mamy. Zaujímavé. Na držkovú z hlivy nebudem potrebovať držky. Budem potrebovať hlivu. Čiže je to vegánska alternatíva držkovej polievky. Hlivová držková. Hlivová držková. Hlivová držková. Držková hlivová. Hlivová z hlivy. A hrniec v chladničke samozrejme, že? Jako ináč. Na držkovú z hlivy, ako to, cibula. Dobre, poďme bez. Nakrájam si cibulu. Cibulu opečiem na oleji. Pokiaľ sa mi smaží cibula, tak si nakrájam hlivu. Hliva putuje na cibulku. Aj vedľa mama písala drvená razca. Nemám, musím podrbiť. Mamu treba počúvať. Sladká mletá paprika. Soľ. Asi lyžica majoránky. Cesnak som zabudol. Nemám cesnak, zabudol som na cesnak. Nepripravený, hrôza, des. Raz, dva, tri, štyri. Ako čistíte cesnak vy? Ja som si našiel takýto spôsob. Teraz rýchlo pretlačiť. 1, 2, 3, 4. Na cibulu olej osmažiť hlivu, pridať všetky veci a zaliať vodou. Pomaly dusiť. Keď je hliva mäkká, nechajte sa prekvapiť. Voda, voda, voda. To je málo vody. Voda, voda. To nie sú roľničky, to je korene, na ktoré som zase zabudol. Prikryté nechám dusiť, pokým nebude hliva mäkká. To neviem, kedy bude, to zistím, keď ju ochutnám. Polievočka už bude. A teraz prišiel čas na záverečný krok. Zahusťovačka. Použijem nakrájaný zemiak, vodu a ponorný mixér. To keď sa vám nechce drhnúť zemiaky. Vlejem do polievky, krátko povarím a polievočka hotová. Tak, a ja mám dobojované. Hlivová držková je na svete, my sa ideme nájsť, vám prajem taktiež dobrú chuť. Ďakujem, že ste to dopozerali a sem a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute a nejedzte zvieratka.